Ahojte, dnes to bude o športovej gymnastike. Nádherný šport, v ktorom sa začína už od útleho detstva. Povieme si niečo o športovej diagnostike, zbavíme sa stresu a pripravíme si chutný power pudding. Zostaňte s nami. Gymnastika je ohromne zábavná, najmä keď to viete. Máme tu reprezentanta Slava Michňaka, slovenskú jednotku na koni. Ahoj, Slav. Zdravíčko. Tak čo, gymnastika, kedy to všetko u teba začalo? Začalo to asi cca pred 20 rokmi, keď môjmu bratovi sa nepáčilo na futbale a rodičia nevedeli, čo s ním, tak ho dali na gymnastiku. No a ja som sa tam nejako, ako mladší brat, som sa tam hrajkal a s otcom som si tam loptu kopal, potom prišiel tréner, že chytil ma, zložil ma, že super, rozťahnutý je, zajtra mu doneste tepláky. A tak už som tu 20 rokov. Tak ti to ostalo skoro na celý život, hej? To už myslím si, že šport je na celý život. To už je životný štýl, to už sa človek nezbaví. Názov gymnastika pochádza z gréckeho slova gymnos, čo znamená nahý, a vznikol tak, že Gréci robili svoje telesné cvičenia bešiat. Čím je to životný štýl? Čo ťa tak na tom baví toľké roky? Baví ma na tom to, že môžem sa realizovať. Hlavne teda na tom mojom koníkovi, že snažím sa posúvať ďalej a nie som spokojný s tým, že ešte som nedosiahol to, čo som chcel, že ešte nejakú tú medailu alebo nejaké to finále, niečo mi tam chýba. A hlavne tá realizácia a ten pocit toho, že áno, že dosiahol som to. A ešte stále nie som spokojný a ešte chcem ísť ďalej. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Ako vidíte, máme tu veľa detí. S gymnastikou je dobre začať už v 5 alebo 6 rokoch. Čo ťa baví na gymnastike? No mňa najviac ako náradie, teraz ma začal baviť kôň, lebo sa mi na ňom začalo dariť. Som včera urobil svoj nový rekord. No a... Čo to je rekord? Rekord vlastne kola. To sú koľko kola. si urobil? No zatiaľ je to tak málo, ale 8. A ja som vtedy neurobil ani jedno. Dobre. Tak to je zatiaľ tak začiatočné. No a... ešte tak bradlá ma bavia. Ešte máme celkom ľahké zostavy, ale tak bavia ma. Chalani, tak ako sa vám visí? Dobre, len asi. Už nevydržíš dlho, hej? Ale ešte sa dá. Aký bol tréning dneska? Dobrý. Hej? Čo si trénoval? No, najprv na začiatku sme boli na trampoline. Dobre. A potom sme išli tu na kruhy. Ty ako dlho trénuješ? 2 roky. 2 roky? A ktoré nárade ti ide najlepšie? Kruhy. Kruhy? To musí byť náročné, čo? A čo by si chcel dosiahnuť v gymnastike? Vyhrať olympiádu. Vyhrať olympiádu? A ty vieš, že tu máme v tejto telocvični aj olympionikov, ktorí tam boli? Koho? Barboru. Áno? A ešte kto? No, Piaseckého. Samo Piasecký, jasná vec. Ty by si chcel ísť na olympiádu? Áno. Zlato? Iné neberieme, nie? Gymnastika je všestranný šport telesných cvičení. Rozlišujeme športovú, modernú, akrobatickú, rytmickú a aeróbnu gymnastiku. Ďalšími gymnastickými disciplínami sú tumbling a skoky na trampolíne. No podľa toho, čo sme videli, tak ty už sa gymnastike venuješ niekoľko rokov. Ako dlho? 11 rokov. 11 rokov? No, od 4. Od 4 rokov? Nie je to skoro? Tak na gymnastiku nie, na iné športy asi, hej, ale v gymnastike sa treba venovať čo
najskôr. A bavilo ťa to aj v tých 4-5 rokoch? Ako si na to spomínaš? Myslím si, že hej, nie úplne tak, lebo ja som bola väčšinou tak zaostalejšia. Ale potom ma to začalo baviť, lebo ja som sa väčšinou bála všetko robiť. A dneska aké máš obľúbené národe, na čo sa špecializuješ? Preskoky? Preskok a akrobu mám najradšej tak. Kam by si to chcela dotiahnuť? Tak určite nejaký ten svet, nejaké to finále na preskoku alebo na akrobe. Tak máme tu aj olympionikov v telocvični, čo tak olympiáda? Ako aj olympiáda, ale najväčší cieľ, čo je môj, je tak svetové poháre a tam nejaké finále. Trampolína je super. Samo tebe sa trošku zmenil život, pretože po celoživotnej drine gymnastické si sa rozhodol ukončiť kariéru. Ako to celé prežívaš? Tak povedomí som sa už asi skôr tak na to pripravoval. A ešte stále to ešte nie také, keby nevedel uvedomiť. Ešte stále to trošku hýbem a akože tak pomaličky klesám, hej, že s tou úrovňou. A tak raz to muselo prísť. V podstate by som povedal, že časom som sa tak na to pripravoval. Tak ale... To nebola šoková terapia, že hop, zrazu končím. Ktorá československá gymnastka drží olympijský rekord v počte zlatých medailí? Bola to legendárna Viera Čáslavská. Je to 7-násobná olympijská víťazka. Bravo! Čo by si odporúčil deckám, ktoré si hľadajú šport a nezvolia si hokej, futbal, tenis a iné takéto mainstreamovské športy, lebo predsa len gymnastika možno nie je pre nich tak atraktívna, ale je to nádherný šport, tak čo by si im odporúčil? Prečo práve gymnastika? Tak ja skôr tým deťom odporúčam, rodičom. Deti to baví a hlavne to je také 2-3 roky, 2 roky minimálne, nech sa naučia vlastne pohybovať, nech sa naučia ovládať svoje telo. To je taká gymnastická prípravka. Tá gymnastika začína až tak naozaj, že neskôr. Od tých 10 približne. Barborka, tak rozhovor v jame, to si ešte hádam nezažila, ne? No to určite nie. Aspoň si môžeš oddychnúť. No trošku medzi cvičením, hej. No tak ty si v lete zažila fantastickú vec. V kariére športovca bola si na olympijských hrách v Riu, tak aké to bolo? Wow, neskutočné. Akože stále ešte tomu neverím, že sa mi to naozaj podarilo. Taký zážitok, ktorý mi už nikto nikdy nevezme. Makala som na to naozaj 14 rokov, 15, takže tá drina sa oplatila a sa to podarilo. Takže neskutočný zážitok. S výsledkom spokojná? Áno, veľmi, no. Keby to bolo ešte lepšie, tak už neviem, čo by som spravila. Poslednú dobu sú celkom populárne skoky na trampolíne. Čo tak si zaskákať 5 krát po 2 minúty? Vaše lítka, stehná a zadok sa vám poďakujú. Aj brucho. No podľa toho, čo tu musíš predvádzať na tých tréningoch, tak gymnastika je naozaj veľmi náročný šport, ale stále úsmev na tvári, takže zvládaš to bravúrne a ľahko. Baví ťa to? Vystihli ste, dobrý deň. Dobrý deň. Tak my prídeme iba vtedy, vieš. No, tak hej, no je to ťažké a snažím sa to tak brať športovo a trošku sa pri tom aj zabaviť. Tá olympiáda bol pre mňa taký veľký vrchol celej životnej kariéry, takže teraz už nevravím, že to vypúšťam, ale naozaj sa tu tak zabávam a učím sa nové veci a pripravujem sa na budúci rok, že nejak strašne to nehrotím, že keď to nejde, takže... Ale ako snažím sa to vždy brať ako zábavu a hobby. Čo ťa baví na tomto športe? Všetko. Čo všetko? Všetko. Od učenia nových vecí, posilovania, odriekania, driny. Taký, to je proste životný štýl. Človek to musí milovať. Pán tréner, gymnastika, aký by mohla dať deťom, alebo aký dáva fyzický základ v tom veku, keď začínajú s gymnastikou 5, 6, 7 rokov? Ja myslím, že bez gymnastiky by nemal začať žiadny človek, respektíve žiadne dieťa. A by som rozdiel tak na dve skupiny rodičov, že tí múdrejší a tí takí trošku menej múdri a tí múdrejší dávajú všetky deti od začiatku na gymnastiku a potom si pre nich vyberajú akýkoľvek iný šport, lebo gymnastika na začiatku v prvom rade naučí počúvať tie deti trénera, naučí ich pozornosti, naučí ich spolupráci v kolektíve a čo je dôležité, veci, ktoré budú potom v živote potrebovať, ctižiadostivosť a tak ďalej.
A nehovoriac o tom teda, čo je dôležité pre šport a pre iný život ďalší, tak samozrejme flexibilita, orientácia, koordinácia, to všetko. Čiže veľmi dobrý fyzický základ pre všetky ostatné športy? Určite áno, určite by som doporučil deťom a respektíve ich rodičom dať deti na gymnastiku od nejakých 5 rokov, možno aj skôr. My tu máme kurzy už dokonca od 2 rokov, detičky s mamičkami. A keď si niekto predstaví, že to je gymnastika, sa zhrozí, tak to naozaj nie je gymnastika, to sú len také preskakovačky, preliezačky v mäkkom prostredí a bezpečnom. Vítajte v časti Telo, sme v Národnom športovom centre, pretože šport sám o sebe, hlavne v tom profesionálnom ponímaní, je hotová veda, ale o tom nám už viacej povie Peťo Lopata. Ahoj. Nazdar. O čom je NŠC? Národné športové centrum je vlastne inštitúcia pod ministerstvom školstva. Je to jedno zo stredísk vrcholového športu na Slovensku, sú ešte ďalšie 2. A my konkrétne sa nachádzame v laboratóriu oddelenia diagnostiky. Máme tu tých oddelení niekoľko, ako som spomínal, momentálne sa nachádzame v oddelení diagnostiky, čiže my prevažne sa venujeme športovej diagnostike. Tak zjednodušene je to nejaká poddisciplína tých športových vied a čo vlastne hlavne robíme, testujeme športovcov, analyzujeme aj profesionálnych športovcov, olympionikov? Hlavne vrcholoví športovci a potom sú to mladí nádejní športovci, ktorí možno ešte nemajú nejaké vážne výsledky na tých medzinárodných podujatiach, ale určite s potenciálom ich dosiahnuť. Takže je to stredisko vrcholového športu, takže profi športovci väčšinou. Ty konkrétne sa venuješ športovej diagnostike. Čo to je? Športová diagnostika, tak zjednodušene by som to definoval ako nejakú poddisciplínu v tých viedách o športe. A ako som spomínal, hlavne teda testujeme športovcov, čiže odvíja sa to od testovania pohybových schopností, sila, rýchlosť, vytrvalosť. To všetko sa snažíme nejakým spôsobom testovať. Testujeme tuto v laboratóriách, alebo keď sa dá, tak testujeme aj v terénnych podmienkach. Je to veľmi dôležité ísť aj za športovcami, vidieť ten šport z praxe a ak je to možné otestovať niektoré veci aj v praxi. A okrem týchto vecí sú to veci ako napríklad videoanalýza, ako nejaká fyziodiagnostika, máme tu aj fyzioterapeuta, takže sa snažíme postihnúť všetky tie stránky aj mimo, dá sa povedať, aj tej diagnostiky. Prečo diagnostika? Zistenie východiskového stavu, zistenie zmien voči východiskovému stavu, efektívnejšie nastavenie tréningu, určenie tréningových zón, zistenie pretrénovanosti a skrytých zdravotných poruch. Prečo je dôležité testovať športovcov? Je to teda hlavne sú to ukazovateľe pre ich trénerov, aby videli, či ich výkon narastá alebo klesá? Tak, presne tak, ako si povedal. Odvíjame sa od toho, že prečo vlastne tú diagnostiku robiť. Určite zistenie aktuálneho stavu, ako na tom som, napríklad v porovnaní s minulou sezónou alebo v porovnaní s inými vrcholovými športovcami danej športovej disciplíny, alebo chcem nastaviť nejaké parametre do tej prípravy. Väčšinou sa to deje, športovci dojdú na začiatku prípravy, dojdú na konci prípravy a porovnávame tam ten progres, či nastal, či nenastal. Snažíme sa dať tým športovcom alebo trénerom nejaké doporučanie do tej tréningovej praxe. Ďalšie tie veci, prečo diagnostiku robiť, určite odhalenie tej slabej alebo silnej stránky športovca, na čo možno treba popracovať. Prevencia pred zranením je ďalší fakt, ktorý sa tu dá riešiť, alebo napríklad regenerácia po zranení. Tá športová diagnostika má dneska množstvo rôznych pododvetví a napríklad sa využíva aj v rámci tej prevencie zranení, ale aj po zranení, že my tomu športovcovi vieme prostredníctvom nejakých testov povedať, keď už možno je pripravený, samozrejme po dohode s lekárom, ktorá sa udeje predtým, že či je pripravený na záťaž a tak ďalej. Takže. Ktoré sú také najčastejšie testy? Vidíme tu rôzne bicykle alebo bežiace pásy, také nejaké základné. Tých testov je veľa, stále to závisí od tej danej športovej disciplíny. My stále musíme vychádzať z tej štruktúry športového výkonu, čiže čo ten športový výkon v danom športe ovplyvňuje a od toho sa opichneme. Hej. Ak je to nejaký to štruktúrou jednoduchší šport, ako povedzme napríklad beh v atletike, tak je jasné, že testujeme vytrvalosť a tie testy nám dosť relatívne presne vedia určiť, že či ten športovec možno má na to alebo nemá na to. Horšie je to u nejakých technických disciplín, kde my
vieme otestovať tú kondičnú stránku, ale tú technickú väčšinou nie. Hej. Proste tam to závisí od veľa faktorov, takže tam vyslovene sa sústredíme na nejakú základnú kondičnú vytrvalosť ako predpoklad prevedenia tej techniky. Keď si spomínal nejaké príklady, tak keby sme išli, ja neviem, po tých pohybových schopnostiach, tak čo sa týka testovania vytrvalosti, tak taký najznámejší test tej športovej fyziológie je test maximálnej spotreby kyslíka, tzv. Spiroergometria. Potom sú tu rôzne aj terénne vytrvalostné testy, ako je laktátová krivka. Ak ideme ďalej, testovanie sily, tak tam sú zase rôzne testy, testovanie maximálneho výkonu, gradientu, vieme testovať silu výbušných končatín cez rôzne testy, testy koordinácie, testy reakcie, nejaká videoanalýza sa tu občas robí a je toho veľa. Zamysli sa, máš na to 20 sekúnd. 3, 2, 1. Stres je nešpecifická obranná reakcia organizmu, ktorá je objektívne zistiteľná podľa chemických a fyziologických prejavov tela. Stresom sa rozumie psychický stav človeka, ktorý je buď priamo ohrozovaný, alebo ohrozenie očakáva, pritom nie je presvedčený, že jeho obranná reakcia proti nepriaznivým vplyvom bude dostatočne silná. Stresová odpoveď má slúžiť k riešeniu situácie mobilizovaním všetkých síl organizmu. Ahojte, vítajte v časti Myseľ. Dúfam, že nie ste v strese, ale o tom nám už viacej povie naša odborníčka Katka Linceniová. Ahoj. Ahoj. Skôr než prejdeme na tieto zaujímavé témy, ty sa venuješ veľmi zaujímavému športu, ktorý sa volá freediving. Tak nám vysvetli, o čo ide. Freediving po slovensky to môžeme preložiť ako nádychové potápanie a je to šport, pri ktorom na jeden nádych ideme čo najhlbšie, buď to v mori alebo v jazerách, ale freediving sa tiež trénuje v bazénoch, kde sa snažíme zadržať dých na čo najdlhšiu dobu alebo preplávať najväčšiu horizontálnu vzdialenosť na jeden nádych. My sme si dali freediving v ekvádorskom mestečku Baños v 36 stupňovej vode zohriatej sopkou a ešte sme sa aj zbavili stresu. Ty sa mu ale nevenuješ hoci ako, ty patríš k svetovej špičke, tak sa pochvál. Dá sa povedať, že svetová špička v roku 2013 som urobila ponor, ktorý bol tretí najhlbší na svete v ženskej kategórii. Bol to aj slovenský národný rekord, 85 metrov pod vodou na jeden nádych. Ale v tréningu som už dosiahla aj hĺbku 95 metrov, takže už iba čakáme, kedy príde ďalšia súťaž, aby sme to mohli urobiť ako oficiálny slovenský rekord. A bude 100? 100 možno. Snahy sú, takže uvidíme. No a okrem toho stíhaš ešte prednášať aj o stres manažmente. Čo to je? Stres management je program, ktorý som vytvorila pre ľudí, ktorí prichádzajú hlavne z korporátneho prostredia a sú vystavení veľmi špecifickému druhu stresu. A tento program je charakteristický tým, že využíva techniky, ktoré využívajú outdooroví športovci, aj freedivery. A aplikujeme tieto techniky mentálnej kontroly na bežný život, korporátne prostredie. Ale v konečnom dôsledku má to vplyv aj na naše zdravie? No má to vplyv na naše zdravie presne tým, že ak sa vystavujeme týmto hormónom, ako je adrenalín, noradrenalín a kortizol, príliš veľa po dlhú časovú jednotku, že každý deň, a nie mesiac, ale pol roka, rok, 2 roky, tak sa to prejaví na tom fyzickom zdraví v podobe rôznych chorôb. Či už sú to kardiovaskulárne choroby, či už je to potom psychické choroby, depresia, nervozita, podráždenosť, aj zvýšený cholesterol a podobné veci. Čiže naozaj z dlhodobého hľadiska stres ničí fyzické telo aj psychické zdravie. There's a rhythm and rush these days where the lines don't move and the colors don't fade. My sme športová relácia, ty si športovkyňa, ja tiež trošku športujem. Je šport ten dobrý nástroj, ako odborovať stres? Určite áno, ale ja si myslím, že veľa ľudí, ktorí sú v strese, začnú robiť nejaký šport a ten šport im pomáha zvládať už ten stres a tie pocity, ktoré v nich stres vyvoláva. Ale šport nie je riešenie tej príčiny, prečo stres u nás vzniká. Vďaka športu, keď robíme rôzny šport, keď ja robím môj šport a všelijaké iné, čiže nerobím len freediving, ale aj beh, posilovňa, meditácia, yoga.
Keď robím šport, tak si dokážem ako keby uvedomiť, čo sa so mnou deje. Čiže športovci dokážu lepšie precítiť, čo sa deje s ich telom, dokážu lepšie precítiť myšlienky, lebo sa pozorujú, lebo sú športovci. Takže dokážu lepšie pochopiť, čo ich stresuje ako. Ale nepovedala by som, že tak som v strese, tak pôjdem si zabehať. Hej? Pretože to vyrieši na chvíľočku tú stresovú situáciu, že sa uvoľním, endorfíny sa mi vyplavia do tela, tak budem sa cítiť lepšie. Ale je podstatné nájsť príčinu toho, čo nás stresuje a nie iba riešiť následky toho stresu. Tých príčin bude asi veľmi veľa. Je to o tom, že vlastne kto ako v prostredí a v akej práci sa vyskytuje, akými ľuďmi sa obklopuje. To je určite pravda, ale toto je veľmi zaujímavá téma, že vlastne čo je tá príčina môjho stresu. Pretože veľa ľudí povie, ako preciťujem stres, tak povedia, že bolí ma brucho, nespím dobre, mám bolesti hlavy, som poddraždenejší, som agresívnejší. Ale to sú všetko následky. Ale málo kto je schopný povedať, že toto je skutočná príčina, prečo ja som v strese. Takže to, čo ma stresuje, je jednoducho to, že musím hovoriť pred veľa ľuďmi. Alebo to, čo ma stresuje, je to, že nemám dostatok času. Hej, že nestíham odpovedať na tých 100 e-mailov. Takže je veľmi dôležité nájsť tú príčinu, ale veľmi presne pomenovať tú príčinu, prečo ma toto stresuje. Tak ako by mali začať, keď ľudia majú, dajme tomu, problém so stresom, chcú na tom začať pracovať, čím by mali začať? Mali by začať prácou na sebe samom, aby dokázali určiť príčinu toho stresu. A to sa dá urobiť jedine v prípade, ak sa človek naozaj zastaví a trošku zaanalizuje ten svoj deň, zaanalizuje tú situáciu. Excellent. Melman, you are good. I train 7 days a week, 50 weeks out of the year. School's kind of a breeze. I get straight A's. Hey, Dan! Looking good, all right. Thanks, Trev. How can they all be in love with me? I got great friends, I'm in great shape, and I only sleep alone when I absolutely want to. Videli ste film Pokojný bojovník? Tento nádherný film je nakrútený podľa knižného bestselleru Way of the Peaceful Warrior. Je to inšpiratívny príbeh Dana Millmana, ktorý bol v mladosti úspešný gymnasta, avšak po nehode sa mu život úplne zmenil. Paradoxne sa tak stal lepším človekom, našiel svojho majstra a stal sa pokojným bojovníkom. Poznáte ten pocit, keď máte neuveriteľnú chuť na sladké. Toto je mandlové maslo, ktoré vám môže zachrániť deň. True story. Myslím, že každý z nás má rád sladkosti, ale my vám teraz s Dušanom ukážeme, ako sa dá pripraviť zdravý dezert. A veľmi chutný, samozrejme. Dušku, ahoj. Nazdar. Tak ideme na zdravý dezert. V čom je recept zdravý? Je v tom, že nesladíme cukrom, používame na sladenie ovocie a v podstate tie chute, ktoré chceme, tak nám vybudujú aj dobré tuky z kokosového mlieka alebo z kaká, z mandľového masla alebo z mandly. Takže ono sa to dá, keď sa chce a človeku nejakú intenzitu, sladkú, presladenú chuť netreba, je to často až veľmi zbytočné a ja som preto zástanca takých vecí, že potrebuje to chutiť, potrebuje to byť láhodné, adekvátne sladké, takže to už záleží od toho, koľko banánov použijeme, ale opäť nás asi zaujíma tá príprava, že nemusíme vypekať a neviem, čo s tým robiť, tak ja používam mixér. Tak čo tu máme ďalej? Takže mixér, som tam šupol plechovku kokosového mlieka. Teraz tam dám lyžicu kokosového oleja. Kokosový olej tam dávam preto, lebo ten kokosový olej tým, že tuhne za chladu, ako to vidíte tu, tak on mi potom ten puding v podstate spojí a urobí konzistenciu, ktorú ja si želám, takú tú pudingovú konzistenciu. Konzistenciu pudingovú dosiahnem aj tým, že pridám chia semiačka, ktoré vytvoria tým, že odstoja istú želatínu, takže tiež super vec. Sladím banánom, čiže šupnem tam celý banán, môže ísť tak možno banán a pol, tak veľmi rýchlo. 9 hlavných výhod jedenia chia semienok pre zdravie. Stála energia počas celého dňa, zvýšená psychická koncentrácia a pozornosť, vysoký podiel vlákniny, prírodný zdroj omega-3 a 6 mastných kyselín, chudnutie bez pocitu hladu, vysoký obsah vitamínov skupiny B, 5-krát viac vápnika ako v mlieku,
vysoký obsah antioxidantov, podpora detoxikácie organizmu. Ešte by som sa vrátil k tým chia semiačkám, považované za superfood alebo super stravu. Čím sú také výnimočné? Chia semiačka sú užitočné semiačka, ktoré dokonca obsahujú tie omega-3 mastné kyseliny. Nie je to nejaké úžasné množstvo, ale v podstate oni vytvárajú takú želatínu, ktorá ti postupne uvoľňuje tú energiu a regulujú postupné uvoľňovanie energie v žalúdočnom trakte, takže preto sú také užitočné. Potom veľmi dôležitá finta, používam pri dezertoch soľ himalajskú alebo morskú, štipku soli. Prečo? Lebo to potom pozdvihne tie chute sladkosti a je to úžasné doplnenie chutí. A možno ste niekedy jedli čokoládu s morskou soľou, tak tá morská soľ tam ešte zvýrazní tú sladkosť. Teraz dám takisto kakao a dosiahneme tým super sladkosť. No a ešte tam trošku dodáme orechovej chuti, lahodným mandľovým maslom. Tam stačí zase taká jedna lyžica. Poznáme arašidové maslo, už sa na Slovensku dosť často využíva, ale mandľové je trošku taká vzácnosť. Áno, je to novinka, je to ale prinesené preto, že arašidy sú ťažké orechy. Majú iné zloženie mastných kyselín, často tie arašidy už sú pokazené, sú alergén silný, takže ja sám som riešil arašidové maslo, potom mi bolo dosť ťažko vždy po tej konzumácii, tak preto som prešiel k mandľovému a to je úplne úžasné. Mandle majú aj viac vlákniny, viac proteínu, je to super vec. Mandľa je najstarší orech pôvodom zo Stredného východu, ktorý bol domestikovaný už okolo roku 2500 pred Kristom. Odporúčam do chladničky zatuhnúť, tam sa vytvorí presne taká zmrzlinková konzistencia, úžasný dezert, hodný pre deti, bez nejakých alergénov, bez potrebnej múky, super vec. Takže potrebujeme kokosové mlieko, kokosový olej, chia semiačka, banán, himalajskú soľ a mandlové maslo. Naozaj dobré. Dušan tento dezert nazval Power Pudding. Silu naozaj potrebujem a verím, že aj vy. Recept nájdete na našom fanpage, takisto aj celú reláciu a množstvo iných zaujímavých informácií. Lajkujte, zdieľajte a píšte, tešíme sa na vaše komentáre. Ste stvorení pre šport.